Ahojte, mám pre vás horúcu novinku. Krásny trojizbový byt v obľúbenej lokalite Tomášikovo. Poďte sa pozrieť. Byt je svetlý, priestranný, otvorená dispozícia obývačky s modernou kuchyňou vytvára vzdušný priestor. K dispozícii sú dve samostatné izby. V byte nájdete krásnu kúpeľňu, samostatné WC a dostatok úložného priestoru. Ak hľadáte štýlový byt bez ďalších investícií, práve ste ho našli. Neváhajte ma kontaktovať, teším sa na vás na obliadke.